No dobre, tak vás vítam, chlapi. Tak máme ďalšiu debatku k veci nejakú. Takže, aby som prešiel priamo to, čo som vám hovoril, že včera som sa bavil na Facebooku s nejakým človekom. Volá sa Vladimír Kovač. Tá debata začala tak úplne nevinne, že ja nezvyknem už sa zapájať do facebookových debat, lebo to je z môjho uhla pohľadu taká debata virtuálna, radšej sa stretnem tak jak s vami, face to face a poviem si veci. Ale nechal som sa nejak neprezieravo zatiahnuť do tej debaty s tým človekom. A začalo to tak úplne nevinne, hej, Oskar Dobrovodský hodil takú kauzu, čo tu na Nižnej Myšli sa udiala, zase nejakí ďalší cigoši tam molestujú jedného bieleho. No a keďže s Oskarom sme dobrí kamaráti, si myslím, a Oskara som aj navštívil, tak som v podstate na to nejakou formou zareagoval. Hej. Ja som dal tam, že to video, čo som pred ústavným súdom ohľadom Oskara Dobrovodského natočil, potom video, že keď 7 statočných prevezme moc, a potom ten náš nový bilbo, že kto zachráni Slovensko, že ak nie 7 statočných, tak potom už nikto. A zrazu sa tam zjavil nejaký človek, ti hovorím, že ten Vladimír Kovač. Okrem iného tú debatu zdieľalo na Facebooku 32 ľudí, čo je dosť veľa, hej, a lajklo, že sa líbi 65. Tým, že nejaký človek tam napísal, že napalm treba, alebo niečo také hodiť na tých cigánov, tak ja som mu na to napísal, že nech prestane písať na Facebooku a nech reálne to urobí, keď je taký múdry jak radio, vieš. Už sa ten človek neozval, všetci sú ticho, hej, to znamená na Facebooku všetci pindajú, všetci rozprávajú, ale keď má prísť na lámanie chleba, tak je nič. Samozrejme, nesúhlasil som s tým človekom, lebo to nie je riešenie, hej, že hodíš nejaký napalm na cigánov, to neposunie veci ďalej, len to vyvolá vášne, problémy a tak ďalej. Ja ako advokát a ako predstaviteľ strany ani v žiadnom prípade nemôžem podporovať nejakú formu takéhoto násilia. Hej. Tu musí byť, riešenie veci musí byť legálne a zmysluplné a mať hlavu a petu. Takže, lebo on sa stále odvoláva na ten národ, hej, ten človek. A ja som mu povedal, že no dobré, a čo je ten národ, hej? Ja som mu dal, že prečo národ neurobil nič, keď povesili prvého prezidenta SR Tisa? To bola moja otázka. A on mi napísal, národ sa potreboval dať dokopy, veď bolo tesne po vojne a nikto nemal záujem sa podieľať na žabomyších vojnách. Nikto neveril, že ho môžu odsúdiť. To sú momentálne prkotiny, ktorým sa neoplatí zaoberať, lebo kým nebude normálna vláda, nikto ho nebude rehabilitovať. Tak som mu napísal, to bol len príklad, vládo. Národ je nesúrodá masa slovenských otrokov, ktorí sa dokážu spojiť len vtedy, keď hokejisti hrajú a vyhrávajú. Vtedy povzbudzujú. Ak hokejisti prehrávajú, tak národ na svojich hokejistov nadáva. To je slovenský národ. Hej. Teraz som mu ja napísal, už som ti raz povedal, národ je nesúrodá masa ľudí. Ja verím ľuďom, ktorí majú cieľ a energiu, nie nesúrodej mase otrokov, ktorá vloží vlastné peniaze do nebankoviek, tam ich reálne okradnú a oni neurobia nič, sklopia uši. Vieš, to je reálne to, čo som vám hovoril, že sa stalo. 200 000 ľudí dalo do nebankoviek svoje celoživotné úspory, niekto ich obral o tie úspory a oni neurobili nič. Hej, to nie je v politike, že politik ťa oklame svojimi sľubmi, hej, že ten sľuboval toto, ten sľuboval tamto. No tak si dal hlas, oklamali ťa, tak povieš, no dobre, oklamali ma. Ale tam reálne ľudia dali prachy, niekto im ich zobral a tí ľudia namiesto toho, aby vyšli do ulic, sa domáhali svojich peňazí, tak tí ľudia si ponadávali a tým to skončilo. Tak keď niekto neurobí nič, keď ho okradneš o peniaze, tak prečo by mal niekto niečo urobiť, pretože že nejaký politik nedodrží sľub. Ponadáva si doma, dá si pivo, vínko, aj život ide ďalej. A on píše, informujte o vás, stále musíte o vás informovať.
Inak sa ľudia nedozvedia, čo sa deje. Ako má národ vedieť o 7 statočných, že niekde pôsobia, ak o vás nevedia? Povedať, že to si vyvieš energiu, no treba riešiť iné veci vládou. Kto o vás vie, že ste rozmýšľali? Tovar sa, to píše ďalej on, tovar sa predáva sám, ak je dobrý, zlý tovar potrebuje reklamu. A teraz ja mu píšem, vieš, koľko stojí jeden billboard? 100 eur na mesiac. Na to, aby ťa zaregistrovalo, zdôrazňujem, zaregistrovalo cca 50% populácie, to neznamená, že ťa budú voliť, potrebuješ minimálne 300 billboardov. Ďalej mu píšem, mýliš si pojmy s dojmami, topánky sú tovar, politika nie je tovar. Okrem toho, billboard neznamená, že si niečo urobil. Lebo on napíše, že čo, billboard, a čo? Čo na billboard dám? Hej? Raz hovorí, že musíte dať čo urobiť a potom mi píše, že ak teraz píše, že to, čo stojí billboard, tak sa asi nikdy nedostanete do povedomia ľudí, lebo nechcete investovať. Počuješ, Rudo, on už toto... Američan už to dostáva do inej debaty, že nechcete investovať. Hej? Vieš, ja som podnikal a mal zamestnancov. A myslím, že som nebol neúspešný. A vždy bolo najlepšie, keď ma zamestnanci začali poučať, ako podnikať. Ale podnikanie nie je politika pre mňa a pre 7 statočných. A to bol viac záver a potom som mu napísal, že natočím toto video a že toto pustím a pokúsim sa to nejako zdôvodniť, hej. To je presne to, čo sme sa stále bavili, hej. Že keď má ten človek niečo urobiť, tak neurobí nič. Bude vypisovať na Facebooku. Keď má prísť na ulicu, nepríde. Keď mu povieš, urobte toto, povie, že nevie, nedá sa, nemôžem. Keď mu povie, že navrhnite riešenie, tak on povie, nevie. A o tom to celé je. Zdrvá väčšina ľudí len pinda, nevie, čo chce. A keď im povieš, tak urobte dačo, keď im povieš, choďte a vykopte jamu, tak oni povedia, nemám lopatu, tak neviem vykopať jamu, lopatu treba kúpiť a tak ďalej a tak ďalej. Takže debata, s tým človekom som strávil do predala možno 2 hodiny a bol to stratený čas. Vyslovene stratený čas. Takže milý Vladimír Kováč, podporovateľ Helenky Mezenskej, lebo vyzerá to, že ju podporuje, z Ameriky. Milý Vladimír Kováč, urob niečo v Amerike, aby o tebe celé Slovensko vedelo. Dokáž to, a keď ty to dokážeš z Ameriky, potom to dokáže aj strana 7 statočných na Slovensku. A keď som sa ťa pýtal, Vladimír Kováč, že navrhni, akým spôsobom sa stať všeobecne známym, tak si mi nenavrhol. Lebo my sa môžeme stať všeobecne známymi, napríklad tak, ako sa stala s všeobecne známymi strana Nova, že si kúpime billboardy za 2 milióny, na rozdiel od Novy 2 milióny eur, ale nemáme. A potom výsledok bude taký, že budeme mať 3% preferencií. A není umenie sa stať všeobecne známymi s 2 miliónami eur. Umenie je sa stať všeobecne známym normálnym spôsobom. Problém dnešnej doby je, že dneska sa normálnym spôsobom nevieš stať všeobecne známym, lebo s normálnymi vecami sa do médií nedostaneš. To, čo som ja propagoval, hej, Košický Dukat a všelijaké zaujímavé myšlienky, tie neboli zaujímavé. Ale keby som možno chodil holý po hlavnej v Košiciach s holým údom, tak jak on napísal, že Fico út, tak by bol Gurtler út, tak vtedy by možno povedali, že ty, tak toho si natočíme, lebo predseda strany 7 statočných chodí po ulici holý. Vtedy by som sa dostal do médií. Keby som prišiel a povedal, mám návrh riešenia cigánskej otázky, mám návrh riešenia zdaňovania takých občanov, mám návrh riešenia lepšieho práva, mám návrh riešenia vymožiteľnosti práva súdnou mocou, mám návrh na zmenu súdneho systému, tak myslím si, že vtedy by nejaké novinári prišli a povedali, áno, pán Grtler, poďte nám o tomto vašom návrhu niečo povedať. Padlajs, nič by neurobili, lebo to nie je zaujímavé a seru na to. Tak jak všetky moje blogy zrušili. Vo všetkých novinách, okrem Hospodárskych novín, zrušili moje blogy. Chápeš? Nejaký administrátor, ktorého ani nepoznáš, ťa zruší. To je demokracia po slovensky.